teraz naposledy, čo bol pre mňa obrovský zážitok, hrať ako pred kapela Omegy, tak tam som si koncert veľmi užila. Ďalšie, napríklad keď som bola malá, tak som sledovala koncerty mojich rodičov, teda ocka a strýka, ako hrali spolu. Do tretice by som spomenula Adamovo turné, lebo to bolo niečo krásne a som rada, že som toho súčasťou.